Vítam vás pri pokračovaní Volant TV štúdia a dnes tu mám opäť jedného pretekára. Avšak nie je to len taký nejaký pretekár, je to najúspešnejší Slovák za volantom monopostu. Vítam Ríša Gondu. Ahoj, dobrý deň. Ja som síce na začiatku spomenul, že ty si ten najúspešnejší jazdec monopostov alebo formulových vozov, ale ty už v súčasnosti nejazdíš na formule. Už jazdíš kde momentálne? Presunuli sme si ciele do GT-čiek, do GT-čkového športu, práve preto, že ako sme išli tou kariérou, povedzme, smerom k Formule 1, alebo v tých monopostoch samozrejme to je Olymp. Najvyššie, hej, ten Olymp. Tak sme sa dostali na nejakú úroveň, kde ďalej to nešlo hlavne z finančných dôvodov, lebo je to obrovský svet. Tak sme prešli do tohto GT-čkového sveta, kde sa nejakým spôsobom cítim stále viac a viac doma. Si teraz vlastne v GT-čkách, teda veľké kapotované autá, ktoré tak z diaľky troška pripomínajú tie, ktoré sa dajú aj bežne kúpiť, ale naozaj, že len z diaľky a jedným okom. Túto sezónu si jazdil na akom aute? Tento rok je to BMW M6 GT3, takže továrenské auto spoločne s českým brňanským známym tímom Schenker Motorsport, vedený bosom Robertom Schenkerom, známe meno hlavne z kopcov a neskôr aj z okruhu samozrejme. Dnes môžem povedať, že už sme si veľmi dobre na seba zvykli, pretože je to už 2 roky, kedy spolupracujeme. Začalo to celé zhodou okolností na Slovakia Ringu. A odtedy sme sa cítili tak spoločne nejako dobre a ja som hlavne videl, že tam je naozaj dosť veľký potenciál robiť veci dobre, správne a profesionálne. Tak sme pokračovali, no a prešli sme do International GT Open, jeden z tých akoby najväčších, najprestížnejších GT-čkových, európskych alebo svetových šampionátov. A s týmto autom v podstate máme za sebou niekoľko pretekov, či už to bolo SPA, ktoré sme išli spoločne, alebo začali sme nadväzovať na spoluprácu s BMW Motorsport. Tam sme išli prvýkrát so Joelom Eriksonom, dneska jazde z DTM. Paradoxne 2 týždne na to vyhral, myslím, v Mizáne práve DTM-ko svoje prvé preteky. Takže už máme aj celkom pekné spomienky za sebou. No a teraz máme momentálne po sezóne, ako si povedal, opäť celkom dobrej. Mali sme, myslím si, veľmi dobré úspechy. Maximalizovali sme asi všetky šance, ktoré boli. Bolo to druhé miesto na Red Bull Ringu a potom sme boli v Silverstone a v Barcelone. Všetko sme boli v top 9 výsledky. Samozrejme, sú to trate, kde na niektorých to auto vie byť silné, na niektorých je to možno trošku ťažšie s tou konkurencieschopnosťou. To isté, ako keď dneska pozeráte Formulu 1, tak viete predpokladať, že dobre, na tejto trati bude silnejší Red Bull, na tej Ferrari, na tej Mercedes a tak ďalej, aj ten stred pola. Tak u nás je to veľmi podobné. Sú trate, kde to vyhovuje skôr Lamborghini, Audi, Mercedes a sú zase niektoré, bohužiaľ, trošku menej trati, ktoré vyhovuje ten M6, ale o to viac musíme zase makať na tých iných. A keď porovnáš vlastne to kapotované auto versus tú formulu, samozrejme to je nebe a dudy, dva neporovnateľné svety, ale tebe osobne, v čom sa lepšie jazdí, v čom si spokojnejší? Takéto to najrídzejšie, keď to poviem, tak je samozrejme formula, alebo v podstate odpadávajú všetky odstredivé sily v úvodzovkách, ktoré na vás nejakým spôsobom pôsobia, alebo na to auto. Takže ako náhle zabrzdíte, ono to brzdí. Hej. Ako náhle zahnete, tak ono to točí, už to rotuje a už idete tam, kde chcete. Zas na druhú stranu to ťažšie je vlastne nájsť taký ten limit, lebo trochu to preženiete o to 1% a už je veľký problém. V GT-čkách samozrejme cítite o niečo väčšiu váhu toho auta. A na druhú stranu dnes aj tie GT-čka sa v podstate posunuli na takú úroveň oproti tým minulým generáciám. Dobrý príklad je Oruž, známa zakrutá v SPA, kedy ešte v tej minulej generácii aut bolo jediné, myslím, Z4, GT3. Tak to bolo jediné, ktoré vedelo prejsť v ideálnych podmienkach nejako skoro naplno Oruž. Inak tam v podstate všetky ostatné auta museli brzdiť. Brzdíš alebo dáš novú splinu? Bolo treba aj brzdiť. Uh-huh. Dneska s GT3, v lani sme tam štartovali, kvalifikácii flat out 245 minimálna rýchlosť a takže podlaha a 100% bum hore celý kopec. Tie GTčka, ono to má šialený prítlak, takže už máte veľmi formulový pocit z toho auta. Vlastne nedá sa porovnať tento rok a dajme tomu 5 rokov dozadu, čo bolo. A tá minulá generácia sú niečo iné. A možno skôr podobnejšie práve kategórii GT4, ktorá je dnes. A zaujímavosťou je, že ty vlastne ani nemáš tímového kolegu, ale kolegyňu, Bajcke Visser, ktorá je teda z Holandska, rovnako zhruba stará ako ty. Povedzme z pozície chlapa, že je to horšie mať za kolegyňu ženu? Ja som si tak vravel, že do keľu, akože ak budem horší, budem prúser, tak to ťažko znesiem, ale nie. Akože v tomto vravím, všetky predsudky treba dať bokom. My spolu sa poznáme už zo svetovej série World Series by Renault, kde ona jazdila 3,5 formu, predtým dlho 2 litre a tak.
veľmi rýchla, v podstate od 5-6 rokov non-stop v motokáre, čiže v podstate má ten istý mileage, tie isté kilometre, tie isté preteky odjazdené ako ktorýkoľvek iný chalan. Akurát bohužiaľ tých dievčat je prirodzene menej, lebo nie každé dievča chce otcovi v garáži pomáhať meniť koleso. A samozrejme, ako sa tá pyramída zužuje, tak v tých kategóriách vysokých je tých báb podstatne menej. Ale je to rýchle dievča. A keď sa ešte vrátime späť na tie tvoje začiatky, úplne prvýkrát, keď si sedel za volantom niečoho, bolo kedy? Alebo čo to vlastne bolo? Tak reálne sme začali, keď som mal, myslím, 7 rokov s minikárami. Aj to, ale úplnou náhodou je v podstate to, že pri Banskej Bystrici, odkiaľ sme sa kedysi jazdil, dnes už bohužiaľ nie je Šturec, preteky automobilov do vrchu. Otec ma tam raz zobral ako diváko, niekde v lese sme stáli, pozerali sme, ťapkali sme, tešili sme sa z toho, že auta letia rýchlo okolo. A keď sme sa vracali domov, tak úplnou náhodou proste niekde pri Bystrici bolo podujatie minikár. A ako sme videli, že tam sa niečo deje, veľa detí, nejaké káry, tak otec, že poď. Ja samozrejme, oci, môžem si sadnúť do toho, chcel by som si nejako vyskúšať a tak. Tak sme tam niekoho uprosíkali, že či si môžem skúsiť sa dole kopcom 50 metrov pustiť. A že dobre, a tak pokiaľ máme naozaj záujem, tak môžeme prísť na ďalšie preteky. Tak sme prišli na ďalšie a už to bolo dobré. A cítili sme sa hlavne v tej komunite dobre, bola to jedna veľká rodinná atmosféra. Každý bol veľmi nápomocný. Tam sa postupne začalo dariť a vyhrávali sme preteky jedny, druhé, ďalšie. A až prišlo obdobie, kedy poďme skúsiť niečo ďalej. A to boli preteky automobilov do vrchu. Preskočíme alebo pretočíme teraz ďalej. Tak vlastne ty máš za sebou skúsenosti naozaj aj vo formulových sériách, v ktorých rastú ďalší šampióni. No v 2016 si vyskúšal GP3. To je v zásade séria, z ktorej aj vychádzajú budúci piloti F1, napríklad Leclerc alebo Albon. Jedna vec je mať sny, posunúť sa ďalej do F1 ako títo dva páni, ale druhá vec je samozrejme slovenská realita. Mal si niekedy aspoň tak vnútorne takú ambíciu, že možno keby sa to podarilo, že mám na to? Po tej športovej stránke vždycky viete, že máte na to. Nemôže byť ani 1% nejakej pochybnosti, lebo tým pádom nemá význam ísť na tie preteky a snažiť sa ich vyhrať a poraziť všetkých ostatných. V podstate chalani, ktorých si spomínal, s nimi som sa stretol práve v GP3, ale my sme tam vtedy išli, dám sa povedať, iba tak hosťovali. Tri preteky, ktoré ani neboli až tak veľmi podarené, respektíve bolo tam dosť veľa smoly, technických problémov a tak. V podstate predtým v minulosti som mal možnosť sa stretnúť aj s chalanmi Pierre Gasly, s ktorým sa dobre osobne poznám, Carlos Sainz, Dani Kviat a tak ďalej, ktorí samozrejme vidíte to, že oni majú tú podporu už vtedy podstatne väčšiu. Uzavretý okruh vždycky 2 týždne pred pretekom, minútych 40 sád nových pneumatík. 40 sád? Čo keď si narátate, jedna stojí 1500 eur, tak už iba tieto náklady navyše. Ja ale som sa snažil to práve využiť vždy vo svoj prospech, že žiadne testovanie, nikdy žiadne, proste tu sú preteky, dva tréningy a kvalifikácia, ideme. To bolo práve to, že ja som si o to viacej sa snažil sústrediť na ten môj jeden výstrel, ktorý som mal, alebo možno jeden, ktorý mohol vždycky vyniesť. Čo sa ale týka potom ďalej toho akoby sna o Formule 1, tak v podstate keď sme jazdili Európsku F3, ktorú sa v 2013 sa mi podarilo vyhrať, tak ste limitovaní jednoducho tým, čo môžete si dovoliť, do akého auta sa môžete posadiť, či je to lepší alebo horší tým a koľko viete investovať do toho trénovania, testovania a tak ďalej. Napriek tomu sme mali komunikáciu aj s týmami Formule 1, konkrétne so Sauberom a aj s juniorkou Ferrari. A samozrejme tie finančné požiadavky boli šialene veľké. A čo sa týka toho Ferrari, tak to bolo na úrovni Formule 2. Samozrejme, obrovská výhoda, keď máte tú podporu toho. Keby si dneska predstavím, že by to vyšlo a testujem, alebo idem v Maranelle na simulátor do Ferrari a momentálne tam Vettel sa pripravuje, alebo Raikkonen, tak akože bolo by to šialene dobré. Boli tam veľké vízie, bola to úprimne veľmi dobrá ponuka za to, čo na to na druhú stranu mohlo byť, ale bohužiaľ sa nám nepodarilo tie peniaze zohnať. Čiže stále platí to, že ty musíš doniesť nejaký balík tomu týmu. Máš ešte stále takú ambíciu, že možno raz sa to niekde zlomí a že sa posuniem tým smerom? Čo sa týka Formule 1, tak momentálne na tom nepracujeme. V podstate dostali sme sa my akoby po Formule 2
s ktorou som absolvoval nejaké preteky úspešne a potom aj nejaké testovania ešte v 2015. V Abu Dhabi, ktoré dopadlo takisto veľmi dobre. V podstate som bol tretí nováčik, tretí ruky a ja som mal vlastne vtedy rok sezónu, že som vo formuli vôbec nejazdil. Áno. Vtedy sme išli vlastne tú svetovú sériu s RS jednotkou, ten prototyp, ten Renault. Čiže na chvíľku z toho človek vypadne nová trať, Pirelli pneumatiky, nové auto, úplne akože všetko nové. A na konci toho dňa to aj tak vypadilo všetko dobre. Ale vravím, ten už vôbec sezóna vo Formule 2 sa rozprávame o 2 miliónov eur o celej sezóne. 2 milióny. Čiže v podstate tam sme to už nejakým spôsobom nedokázali. To verím. A Formula 1 je samozrejme niekoľkonásobne viac. Takže vravím, prešli sme do tých GT-čiek, kde máme teraz trošku iné ciele, ale veľmi ma bavia. Čo ma z toho celého teší je aj to vôbec, ako to ľudia vnímajú, pretože Formulu je Formula 4, Formula 3, Formula 2, je toho rôzne. Jedno sa volá GP3, GP2, aj. Proste sú rôzne tie šampionáty a človek je možno trošku stratený. Každý fanúšik vie, čo je F1. Každý vie, čo je F1. Ale to ostatné úplne nie. A v tých GT-čkách ľudia oveľa viacej dokážu nájsť to spojenie, lebo ten bavorák je to, čo má možno nalepené na plagáte, alebo ho má možno v garáži a toto je to potunené, alebo lepšia verzia, alebo to Ferrari, alebo tá Audina, alebo ten Lexus, alebo niečo. Takže myslím si, že jednak fanúšikovsky je to možno zaujímavejšie. Je to zaujímavý šport, technicky veľmi premakaný, to sme si prebrali aj po tej jazdeckej stránke, to je dneska na fantastickej úrovni. A teším sa, že v podstate vďaka výsledkom aj spoločne s týmom Schenker Motorsport, ktoré máme za sebou a dôveru, ktorú aj BMW Motorsport do nás nejakým spôsobom vložilo, a tak môžeme premýšľať o ďalších ambíciách a cieľoch a to je pre mňa momentálne stať sa tovarenským jazdcom. A tam som sa chcel práve dostať, že Schenkisch Motorsport je od tohto roka juniorský tým BMW. Čo to v praxi znamená? V praxi to znamená to, že máme technické zabezpečenie od BMW, nejaké personálne zabezpečenie, extra povedzme inžiniera, ktorý sa stará o to, aby to auto ako také fungovalo správne. Potom na nás, samozrejme na týme, je to, ako ho nastaví a tak ďalej, ale v podstate, aby to fungovalo, aby sme boli naozaj si istí tým, že všetko je pripravené. Máme kamión s náhradnými dielmi k dispozícii, priamo vždycky na okruhu a tak ďalej. Čiže to také technické, materiálne zabezpečenie nejaké. No a potom samozrejme doteraz som vždycky jazdil s jazdcom, s radou tovarenských jazdcov BMW. Či to bol Joel Eriksson, Mikkel Jensen, ktorý bol vlastne v lani, keď sme spolu išli najrýchlejší s M6-kou, celkovo akože s ich jazdcov. A tam pritom Bruno Spengler, Augusto Farfus a tak ďalej známe mená. V podstate tento chalán bol akoby najrýchlejší z nich. A tento rok to bola na tie tri podujatia bajcké. A čo ma veľmi teší, že zatiaľ od každého sa mi darol byť o trošku rýchlejší v takých tých interných súbojoch. Takže samého ma to motivuje ísť ďalej. GT-čka jazdia v zásade jednak krátke šprinty. V tom je zhoda aj, dáme tomu, s monopostami. Ale jazdia, dáme tomu, potom aj 6-hodinové také minimaratóny, 12-hodinové a potom samozrejme aj 24-hodinovky. Ty máš za sebou už aj 12-hodinovku. 24 máš plán nejak absolvovať? Alebo je to niečo, čo ťa láka? Vyskúšal by som si to určite. Počas tej 12 hodinovky sme ale nejazdili v noci. Čiže zaujímalo by ma jazdenie v noci. Niekoľko 24-iek mám za sebou, ale skôr motokárových. Poznáme. Hododín a tak ďalej. Akože pekné podujatia. Ale to je niečo iné, samozrejme. Je to trošku... treba trošku iný prístup, lebo ten šprint je naozaj tak, že ráta sa každé kolo, každý prejazd zákrutov a fakt sa tlačí. Sú to v podstate to, čo jazdíme, povedzme hodinové približne, alebo 70-minútové preteky, kde približne v strede sa striedáme s tímovým kolegom. Tankuje sa, menia sa pneumatiky, štandardne pitstop a ideme ďalej. Čiže väčšinou si v aute 35 minút, povedzme, a musíš naozaj pušovať. Proste ideš. Pričom pri tých vytrvalostnejších, pri tých dlhých, proste vieš, že ono sa toho udeje ešte veľa a není dôležité odlomiť si nárazník v prvej zákrute, lebo potrebujem si vylakťovať miesto. Tam je to o tej stratégii. To je ten rozdiel. Stratégia vedieť viacej robiť s trafikom dookola. Dobieha ma rýchlejšie auto, ja dobieham nejaké auto pomalšie a tak proste melie sa to, lebo každý je na inej stratégii a tak. Tam je to podstatne komplexnejšie a možno až tak nezáleží vždycky na tej rídzej rýchlosti na jedno kolo, ale skôr možno skúsenostiach, ako to tak nazviem. Niekedy aj rozvaha a trpezlivosť, tak možno povedať. A toto je sezóna a jazdenie je samotné. Keď tu bol naposledný Miro Konopka, tak hovoril, že vlastne tí špičkoví jazdci, medzi ktorých ja osobne radím určite aj teba, sú stále za volantom. A je to myslené tak, že buď keď teda jazdia ako preteky,
ak nejazdia preteky, tak trénujú, alebo testujú, alebo čokoľvek. A keď nerobia ani nič z tohto, tak proste vozia klientov. A paradoxne, my keď sme si príklad uhadovali toto natáčanie, tak ty si zrovna bol na Slovakia Ringu a si tam vozil nejakých ľudí na konci sezóny. Ale potom skončí sezóna, napadne prvý sneh a potom je tam takéto hluché okno. My na Slovensku samozrejme nemáme ten luxus, že máme nejakú trať, ktorá je celoročne využívateľná. Takže čo robíš vlastne v tom hluchom období? Predpokladám, že sa necpeš koláčikmi pred televízorom. Na čo by nie. Tento rok my sme v podstate prvú polovicu sezóny chystali tú spoluprácu s BMW a BMW Motorsport Junior Team a tak ďalej. Takže nejazdil som reálne až tak veľa, že by som naozaj bol non-stop za volantom. Čiže ja si to skôr kompenzujem, povedzme, simulátorom, lebo každý ten kilometr je šialene drahý na tej trati. Ja. Takže keď tak sa snažíme sústrediť prirodzene vždycky na tie preteky, na tie dôležité momenty. No a začína hluché obdobie, teda nazvime to hluché, ale pre nás úplne nie. V januári začíname spoločne s týmom snowdrivingami v Rakúsku. Také dvojdňové akcie, kde budeme s klientami v podstate jazdiť na zasneženej trati zladovateľej. Bude to zamerané na techniku jazdenia, zručnosti, ovládanie rôznych situácií na lade na snehu. Čiže opäť budem v pozícii kouča alebo inštruktora. A prípadne možno taxikára niekedy to ukázať. Takže na to sa jednak samozrejme ja veľmi teším, lebo je to vždycky pekné podujatie a skvelí ľudia a dobrá atmosféra, šmíka sa a tak ďalej, koho by to nebavilo. No a potom ďalej budeme pokračovať niekedy január, február, aj v podstate takými track daymi v Španielsku, Ascari, známa privátna trať, privátny resort. Resort, to je správne slovo. Ono na miesto jamiek medzi tými palmami na tej peknej lúke golfových je asfalt, čiže krásne. No a tam v podstate budeme mať tímovú M4 GT4 už celú zimu. Tam budeme opäť v podstate jazdiť s klientami, ktorým chýba to jazdenie tu v lete. Tam je samozrejme celý čas dobrá klíma. Ja celkom úprimne závidím, lebo naozaj, že vypadnúť v zime do takého niečoho teplého je celkom príjemná zmena. A ty samozrejme ešte okrem tohto všetkého tak stíhaš aj komentovať občas F1, alebo teda vypomáhaš občas, ak sa dostaneš. So Števom SLM už nejakú dobu akoby pri ňom som v úvodzovkách ako spolukomentátor, čiže nejako som si na to asi zvykol. A na druhú stranu nepovažujem sa akoby za komentátora alebo moderátora alebo niečo také. Proste stále som ten pretekár, športovec. Skôr mne ide o to nejako sa snažiť priblížiť ľuďom možno to, čo práve nevidia. Je iné sa na to pozrieť zvon a práve ja sa snažím ten vnútorný pohľad na ten to nejakým spôsobom. Na to. Ja mrzí ma, pokiaľ musia ľudia kvôli mne prepínať, že neviem úplne najplynulejšie rozprávať, ale snažím sa skôr tú odbornosť do toho. V zásade to je tvoja úloha tam a myslím, že celkom fajn. V rámci GTčka teda chodíš po celej Európe, jazdíš po x okruhoch. Ktorý máš tvoj najobľúbenejší okruh? Ale vyslovene taký, že sa normálne tešíš na to, že tam pôjdeš. Ty sa tešíš na všetky, ja viem, ale vy špeciálne na tento. Úprimne, neteším sa na všetky. Paul Ricard napríklad. Ľudia to nemajú radi kvôli tomu, že to je veľké parkovisko. A zebrované ešte. Hej. A neviem, či si tam bol niekedy, či si jazdil Paul Ricard. Ono sa snadu, keď tam idete, tak ono to celkom ide hore dole, že ono to nie je akože veľké parkovisko, ale tu tret tam akože vidíte, je tam keď jazdíte. Hej, ako ten layout nie je až taký zlý. Ale ja som tam mal vždycky tak šialenú smolu na tom, keď sme tam prišli prvýkrát s dvojlitrom, nejaký problém s elektronikou. Ďalší krát akože s formulou Renault 2 liter. Ďalší krát zase nejaký problém. Tretí krát som bol s F3. Tam boli myslím prvé preteky. V kvalifikácii sa mi zlomila riadiaca tyč. Z volantu? Hej, taká celkom rýchla pasáž v prvom sektore, nejaký, neviem, 230 alebo koľko, a tak do takého rýchlo vesička sa odbáča akoby rýchlo. A tam, ako som trochu pribrzdil za hol, tak v tom vlastne formula išla rovno a ja, čo sa deje, akože nejako ľahko ide ten volant zrazu. A do toho, ako samozrejme tá cesta mimo trate je taká kadejaká, tak samozrejme formula s tými veľkými odklonmi a tak ono sa to vozí, kade chce. Hej. Nemáte na to žiadne, že iba brzda, tak som bol chvíľku pasažier. Ako zaujímavý pocit a práve vďaka Bohu, že tam je to také vtedy vybetónované. Čiže v kuse nejaká smola, potom som štartoval zozadu, myslím, lebo to bolo v kvalifikácii a dokonca nejaké divoké preteky tam boli, takže to úplne nie. Teším sa vždycky také tie viac oldschoolové trate. Spa. Nürburgring, Spa, Silverstone. A ja osobne mám radšej skôr
trate, kde sú rýchle pasáže. A na druhú stranu Hungaroring, ktorý tu máme za rohom, je technicky pomaly kľukatý, ale zase sa mi tam vždy dosť darilo. Mám tam jedno z takých najkrajších spomienok na víťazstvo počas svetovej série, takže aj to je obľúbená trať. Ináč všetci hejtujú viac menej ten Hungaroring z pozície V1, lebo že nudné a neviem čo, ale aj keď som sa tam práve bol voziť, tak pre mňa super, lebo to prevýšenie tam je, ktoré paradoxne v tej telke vôbec nie je vidno. Mm-hmm. Takže ja to mám tiež veľmi rád, Hungaroring. No a v tých vzácnych okamihoch, keď teda nejazdíš, netestuješ, nekomentuješ, nejazdíš na simulátore, tak robíš aj coaching. Z tvojho pohľadu coaching znamená predovšetkým čo? Posadiť ti tam človeka a... Dať tomu jazdeniu nejakú hlavu a petu a vedieť, čo treba robiť, lebo je to v podstate stále fyzika, o čom sa bavíme, takže svoje princípy to má a sú veci, ktoré nikdy fungovať nebudú a sú veci, ktoré budú fungovať vždy. A pokiaľ to nejako môžem posunúť ďalej a niekoho tým zlepšiť, niekoho tým niečo nové naučiť, preto robíme veľa takých tých, povedzme, kurzov, track dayov a takýchto aktivít, kde teda veľa. Snažíme sa ich urobiť čo najviac popri tom pretekárskom programe. Mal si už aj klienta, pri ktorom si sa vyslovne bál, že toto by bol čert dlžen? Mal som. Nemusíme menovať. Nebudeme, ale párkrát ma prekvapilo, akože fakt v rýchlom aute, že... To auto má ísť 300, na čo mám brzdiť? Ale ideme 100 metrov pred zákrutou, že bolo dobré brzdiť. Ja som sa chcel pôvodne spýtať aj auto snov, ale keď vidím tú modro-bielu vrtu na tvojom tričku, tak asi by to nebola iná značka. Ale predsa len... Teraz ľudia od BMW, prosím, alebo zo Schenkyžu, vypnite to. A normálne mi povedz medzi nami dvoma. Aké je také auto, ktoré si vieš predstaviť, že to keby mi raz parkovalo v garáži, tak ako môže byť. Ja som kvôli tomuto rád, ale vnútorne. Akože nie, nemyslím teraz na oko, že idem tu teraz hovoriť o značke umelo alebo kvôli nejakej spolupráci alebo niečo. Ale od malička som bol obrovský fanúšikom BMW a vysnívané auto, keď som bol malý, bola E30. Mhm. Takže mám akože vnútorne blízko k tomu celému. A celkovo vysnívané auto, tak pokiaľ by som ostal napríklad pri tejto značke, tak osmička sa mi momentálne veľmi páči. No veľmi pekné. V ďalšej sezóne teda opäť ideš do GT-čiek alebo ostávaš v GT-čkách. Ten kalendár obsahuje aj Hungaroring a Brno. Takže tí ľudia, ktorí by ťa chceli vidieť, môžu ísť na tieto dva okruhy, ktoré sú relatívne blízko. A okrem týchto GT-čiek, čo ešte chceš stihnúť budúci rok? Momentálne sa veľmi teším práve v spolupráci s brnenským tímom, lebo doteraz vždycky sme jazdili francúzsky, španielsky, taliansky tým, anglický a tak ďalej, lebo tie série v podstate neboli domáce týmy, ktoré by jazdili akoby také prestížne série. Takže sme boli nútení, ale ukracovali sme sa samozrejme zase o to byť doma. Toto teraz je k dispozícii, takže chystáme práve aj kalendár práve tých track dayov a coachingov a eventov a tak ďalej. No a čo sa týka toho pretekárskeho, verím, že sa nám podarí zabezpečiť momentálne sezónu, aby sme išli celú sezónu, všetky preteky a s cieľom samozrejme bojovať celkovo čo najvyššie. Tak a možno nejaká tá 12-hodinovka sa medzi to pripletie? Niečo také sa chystá, o niečom takom sa rozpráva. Budem za to samozrejme veľmi rád, keď také niečo vyjde, ale určite sa o tom dozviete v správny čas. Momentálne nie je nič isté. Tak, ja ti samozrejme prajem šťastnú ruku, budúci rok aj pekne. Do budúcnosti. Ja pevne verím, že budeš dobre reprezentovať nielen tým, za ktorý jazdíš, ale aj Slovensku ako také. A vám ostatným ďakujem za pozeranie. Samozrejme, budem veľmi rád, ak napíšete dolu do komentárov, prípadne aj otázky na Ríša. Ja mu to prípadne zašlem, alebo ho donútim si to prečítať. A pre vás ostatných vidíme sa na budúce. Ďakujem. Díky pekne. Ahojte. Ak sa vám toto video páčilo, dajte prosím like. A ak ešte nie ste odoberateľ kanálu Volant TV, kliknite prosím na tlačidlo odoberať. Ďakujem.